Takže čaute ľudia, vítam vás v novom videu. V dnešnom videu sme sa s mojím kamarátom rozhodli, že na BitHube si spravíme challenge po 100 000, že kto si vyťaží svoj chunk prvý. Presne tak. 3, 2, 1, štart. Že prečo? No tak toto prehrám. To mi nevychádza. No. To je jedno. A ty už ideš na druhé patro? Som na druhom patre síce, ale to neznamená to, že vyhrávam. Znamená to, že... No, Nevyhráš. Aha. To znamená to, že nevyhráš, že ja už som na treťom patre. Veľmi epic. A ja som na treťom, ale zbieram tu uhlia, to je nepoctivé. Ja potrebujem zbierať... Ja som sa, že... Ale čo musím povedať, že získavame aj za to peniaze. Čo sa nám hodí. Jo, tak toto je také ťažké vykopať. Jak nič. A mne stačí túto časť vykopať a potom to bude ľahšie. Tam má ešte skeletona k tomu. Čo ma naozaj pozerajú, čo majú mňa obe. A keď nemáš, tak uj na ňo. Netreba nám pomôcť. A táto diera, čo som vykopal do bedroku, riadne mi to uľahčila. Nie, dobre, tak ja radšej už chat games ani nepíšem. Gajo. No nic. Ale ja mám taký pocit, že ja som nižšie jak on. O dosť som nižšie. Aj si, o dosť. Lebo tu mám, že skoro... Yes, konečne sa mi môj sen splnil, že som dole. Ja už som pri Deep Slate. Už si tam? Už som tu. A kámo, musíš vedieť, že dnešných 100k je mojich. Mu neverím. To vie každý. To nechám, aby sa to stalo. OK, tak ja som narazil na Deep Slate Emerald. Kamo, koľko ja tu mám tiež pufferfishiek. Ja už tu mám tiež pufferfishky. Pufferfishky, wow! Silverfishky. Pufferfish. A nezabijeme Vardena? Môžeme. No, tak už sme Vardena zabili a že nám... A to nám to uľahčí. Tu! Ale stále som vpredu. Stále vyhrávam. A už konečne sa mi vyrovnala tá kejvka. Takže môžem konečne? Nie. Zabíjať Vardena. Chcel som povedať kopať, ale zabíjať Vardena. Jo! Tak ja som teraz skopal úplne že zle. Ale celý riadok som... Ale dosť dobrá vec je tá, že ja asi za chvíľu budem mať level 100 miner. Ja som vedel, že to začne písať. Ja som vedel. Aha, jasne. Proste mandarínka. No, mandariniak. No. Dobre. GG's. GG.
Bedrock. Ne. Slyšet Nemá nás? ho. Já jsem pri Bedrocku už. Nie, to mu prehrám. Však už sa pozri na mňa. Naozaj. Dobre, takže GG už som vyhral. Yes. Však sa poď nakúknuť. Čo? Sa bojíš? Jo? Že už som dávno pri Bedrocku. Ako už môžem teraz aj bežím bez- dierky v tom No bed... však- Aha, no tak Bedrocku. dobre, no tak dobre, keď si to tak povedal. A ja som asi polomrtvý, no. Ja už ten bedrock zastavuje. To tam teraz hľadá? Že ja teraz? Som to... Teraz to tu ide, nie? To bude tak dlho trvať, keď budem tu všetky dierky. To si počul? Ty hrom v Minecrafte. Ja teraz majním o život. A musím sa ti niečo už priznať, že už som skoro hotový. No. A počkať? GG. GG. Yes. Yes. Počkaj, ty to máš už? No však sa poď pozrieť, čo? Pozeraj. Ja. Počkaj. Pozeraj. No. Ešte nie. Nemáš. A ty si to tam položil, už som to teraz vyťažil. A nedávaj Ja mi už som to tam mal. Ale však nedávaj Ja mi. som... No dobre, tak si vyhral. No tak sa poď pozrieť na mňa. No idem. Blízko si bol. Dosť blízko, ty, ti toto trvalo. Len tak som sa tesne trápil, ešte toto ti trvalo. No ľudia, takže nakoniec ja som vyhral. Kone. No a teraz vidíte, už ty mi to poslal do chatu. Takže ďakujem za účastnosť. Ale Ďakujem. A keď chcete vidieť s nami doma ďalšie videá, tak dajte like a odber a napíšte do komentáru, že aké videá chcete, aby sme robili. Takže zatiaľ, čau.